Vyšný Čaj leží v Olšavskej doline, vzdialený od krajského mesta 17 kilometrov. Na jeho území boli nájdené dôkazy o živote ľudí z doby bronzovej. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1335. Poľnohospodársky ráz pretrval do dnešných čias, žije tu 300 obyvateľov. Obci dominujú dva božie stánky. Pôvodný rímskokatolícky drevený kostol nahradil v roku 1999 nový, murovaný. Reformovaným veriacim slúži klasicistický chrám postavený v roku 1895. Novodobú architektúru v obci reprezentuje i dom smútku. Nad obcov sa zachoval starý židovský cintorín. Vo Vyšnom Čaji je zriadená predajňa potravín a pohostinstvo. Rozvoju športu napomáha futbalové ihrisko. Príjemné vidiecké prostredie a blízkosť Košíc dáva obci predpoklady pre rozvoj agroturistiky.